To, že ste si znova zapli náš podcast, znamená, že ste zvedaví na zaujímavosti zo života ZUŠ. Dnes nám o ňom prišiel porozprávať súčasný riaditeľ Michal Dobiaš. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie a veľmi rád som prišiel medzi vás, aby sme sa porozprávali. Ďakujeme, že ste si našli čas. Kedy ste sa stali riaditeľom ZUŠ? Riaditeľom ZUŠ som sa stal v auguste roku 2012. No a vlastne, ale predchádzalo tomu už vlastne v roku 2005 som tu začal pôsobiť na tejto základnej umeleckej škole ako radový učiteľ a učil som hru na dýchových nástrojoch. A postupne v roku 2008 som sa stal zástupcom mojej predchodkyne, pani riaditeľky Márie Spišiakovej a následne prišiel ten čas v tom roku 2012. Ako vyzerala škola v čase, keď ste nastúpili do funkcie? Tak škola v podstate fungovala ako aj dnes. Samozrejme, bolo to úmerne k tým rokom a k tomu veku, ako v roku 2012. Nemali sme tak pokročilé technológie, napríklad tento samotný odbor ANT vtedy ešte nebol funkčný a ešte nefungoval, čiže žilo sa tak jednoduchšie, táto škola nedýchala takými technológiami a nemali sme všade okolo nás sociálne siete, neprezentovali sme sa na internete, ale budova bola táto istá, pôvodná, ktorú máme aj dodnes a v podstate všetko fungovalo, odbory plnohodnotne, všetky 4, hudobný, výtvarný, literárno-dramatický a tanečný a neskôr pribudol teda tento náš najnovší, najmladší odbor a to audiovizuálny odbor. Ako vyzeral váš prvý deň v riaditeľskej kancelárii? Tento deň vyzeral asi tak veľmi, veľmi pusto z mojej strany, pretože som sám nevedel, čo ma čaká a čo mám robiť a čo skôr, kam sa pohnúť a človek sa musel oboznámiť s veľmi veľa vecami, ktoré dovtedy si je len ťažko predstaviť, čo všetko vlastne zahŕňa tá funkcia riaditeľa školy. Vízia je vždycky taká pekná, že prídem a riadím, ale realita je úplne niekde inde. A tak sa snažím a robím, aby táto škola fungovala a aby sa v podstate rozvíjala a kvitla v podstate v tom najlepšom slova zmysle a aby sme robili umenie, kultúru, aby sme vzdelávali mladých ľudí, vás, žiakov, detí, a aby sme vás privádzali a otvárali vám dvere k niečomu peknému na tomto svete. A čo vás najviac prekvapilo? Keď som prišiel do tej funkcie, čo ma najviac prekvapilo, tá strašná byrokracia a veľké množstvo naozaj toho úradovania a menej času skutočne na tú umeleckú tvorbu, na organizovanie rôznych koncertov a tak ďalej. No ale vtedy sa človek naučil, že v podstate nedá sa všetko robiť sám a musí sa spoľahnúť na iných ľudí, musí dostatočne delegovať a v podstate ale s partiou správnych ľudí a učiteľov, ktorí sú tu, sa to vždycky dalo veľmi dobre v podstate dosiahnuť ten cieľ. A na čo ste v rámci školy najviac hrdí? Najviac hrdý asi na to, že sme vôbec ešte prežili dodnes, že sme tu. Som veľmi rád a som hrdý na to, že máme stále veľké množstvo žiakov a záujemcov o štúdium u nás. Som veľmi hrdý na pedagógov a zamestnancov, ktorí tu pracujú a ktorí odovzdávajú
tie svoje skúsenosti a že majú chuť pracovať s mladými ľuďmi. Takže to ma asi teší najviac a následne potom na to už vlastne prichádzajú samotné výsledky a rôzne ocenenia, či už na súťažiach, a teší ma každý, čo je len maličký úspech, ktorý dosiahnu žiaci a učitelia našej školy. A aký bol najkrajší moment z vášho pohľadu na tejto škole? Najkrajší moment. Tých momentov je v podstate krásnych a pekných veľmi veľa, lebo ako vravím, každý úspech, ktorý škola získa, či na medzinárodných, celoslovenských súťažiach alebo rôznych vystúpeniach, kdekoľvek sa môžeme odprezentovať, tak som za to veľmi vďačný a som rád, že sme mohli odprezentovať našu školu, že sme mohli odprezentovať mesto Hriňova a že sa o nás vie aj môžem povedať, že na Slovensku ako takom. A aké zaujímavé vystúpenia sme absolvovali? Zaujímavé vystúpenia, napríklad navštívili sme susedné krajiny, kde sme koncertovali alebo uvádzali tiež muzikál. Mali sme partnerskú školu v Poľsku, konkrétne to bolo mesto Wadowice. Taktiež sa hudobný odbor prezentoval v Rakúsku na jednom festivale Open Air. Každoročne sa zúčastňujeme niekoľkých celoslovenských súťaží a medzinárodných súťaží. Takže bolo toho naozaj veľmi veľa. A čo by ste odkázali deťom, ktoré váhajú sa prihlásiť do ZUŠ? Čo by som im odkázal? Nech neváhajú. Základná umelecká škola im môže ponúknuť naozaj veľa vzdelania. No, to je pre deti nie moc vábne, a tak by som to povedal, ale to je skôr pre tých rodičov. Lebo plnohodnotne správený čas a za účelom vzdelávania, to je naozaj ten odkaz pre tých rodičov, že toto sa tu u nás naozaj získava. Pripravujeme na budúce povolanie. Možno aj sám si toho dôkazom, že sa ti podarilo úspešne absolvovať prijímacie skúšky na konzervatórium a je to už na tebe len, či sa rozhodneš, alebo ešte bude iná škola zameraná práve na audiovizuálny odbor, ak sa nemýlim, že áno. A v podstate pre tie deti najmotivačnejšie asi je to, že stretnú nových ľudí, nových kamarátov, vzniknú tu nové priateľstvá a rozšíria svoj rozhľad, majú možnosť vycestovať do iných miest, ísť, ako som spomínal, na rôzne súťaže. Čiže tých možností je tu naozaj veľa. Sústredenia, ktoré organizujeme, či už s muzikálom, alebo rôzne literárno-dramatický odbor, ktorý chodí už posledných niekoľko rokov na festival Pán do Liptovského Mikulášu, Liptovský hrádok, Liptovský niečo? Mikuláš, nepamätám si presne, takže asi Liptovský Mikuláš. A strávia tam niekoľko dní vo skvelej atmosfére, skvelom prostredí a veľmi tvorivom. Takže tých zážitkov je tu naozaj veľmi veľa a to môže byť tá cesta a tá motivácia pre tých mladých ľudí, aby k nám neváhali a prišli. A keby ste mali teraz 7 rokov, bol prváčik, aký odbor by ste si vybrali? Neváhal by som a určite by som išiel do hudobného odboru a
keby som o tom vedel už vtedy, zasa by som si vybral fagot. Fagot vymrel na Slovensku takmer a jeho veľmi málo a preto neváhal by som a išiel by som študovať opätovne tento nástroj. A začal by som už na základnej umeleckej škole. Kde by ste chceli vidieť našu školu o 10 rokov? O 10 rokov ja budem veľmi taký realistický a ja budem veľmi rád, ak úspešne ukončím svoje funkčné obdobie, ktoré je ešte vlastne rok a pol. A budem veľmi rád, ak to za pomoci mesta, hlavne mesta, nášho zriaďovateľa, ak to dotiahneme úspešne. Najbližšie roky 1-2, pretože nás čaká veľmi ťažké obdobie. I rovnako ako v každom odvetví, tak aj v školstve je to naozaj veľmi ťažké po finančnej stránke a aj preto je veľmi, veľmi na mieste poďakovať nášmu zriaďovateľovi, ktorý to ťahá s nami a pomáha nám, ako je to len možné. A preto budem rád, ak sa udržíme nad vodou a budeme stále fungovať a stále odovzdávať deťom to vzdelanie a budeme veľa akcií v meste Hriňova uskutočňovať, veľa vystúpení, koncertov a to je úplne tá realita. Veľké oči, čo bude o 10 rokov, asi nemám zbytočne. Takže necháme sa prekvapiť a robíme postupné kroky zo dňa na deň a snažíme sa, ako len vieme. A máte ešte nejaký sen, ktorý by ste chceli za ten rok a pol svojho pôsobenia zrealizovať? Nesnívam. Neviem. Asi sa nebudeme baviť o snoch, lebo je to také... Alebo nejakú víziu. Taký naivný. Vízia je samozrejme vždy. Víziu mám, aby sme úspešne pokračovali v tom, čo sme začali v tomto roku krásne a pompezne osláviť tú 30-ku našu a aby sme pripravili naozaj krásny program. Rysuje sa to veľmi dobre, tak dúfam, že sa nám to podarí a budeme sa tešiť zo všetkých hostí, ktorí prídu a v júni na túto oslavu. A tiež pripravujeme mnoho sprievodných akcií v tomto školskom roku. Literárno-dramatický odbor, ktorý pripravuje akciu na Deň detí. Malo by to byť, dúfam, že vyjde počasie, malo by to byť vonku. Bude s tým spojený aj výtvarný odbor. Takisto čaká nás premiéra nového muzikálu, úplne nového, ktorý sa rodí a ktorý dávame dokopy ešte stále. Takže tá vízia je ukončiť úspešne všetky začaté projekty v tomto školskom roku a uvidíme, čo bude ďalej. Dobre, takže teraz taká možno vtipná otázočka na záver. Keby bola naša Zuška hudobný nástroj, aký by to bola? Hudobný nástroj? No. Som chcel povedať fagot, ale ja nebudem to zase ťahať až takto, ale asi tým, keď niekto povie hudba a predstaví si nejaký naozaj hudobný nástroj, ktorý nechýba v žiadnej koncertnej sále, v žiadnej škole umeleckej, tak to je určite klavír a predstavil by som si naozaj super nadúpaný Steinway, obrovské krídlo, ktoré je ukážkou niečoho skvelého, skvelou prácou
úžasného majstra, ktorý stvoril tento nástroj a ktorý je vlastne reprezentatívnou ukážkou všetkého toho umenia, hudby a kultúry ako takej, nakoľko ten klavír stojí v každom kultúrnom stánku a či je to filharmónia, divadlo alebo akákoľvek kultúrna inštitúcia, tak všade ten nástroj je. Tak asi takto by som to videl. A pritom je to veľmi jednoduché, len biela, čierna klávesa. Ďakujeme vám, že ste si našli čas a prišli. A vám ďakujeme, že ste si pozreli náš podcast a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Ja ďakujem za pozvanie a teším sa na stretnutie s vami na našich ďalších kultúrnych podujatiach a na všetkých koncertoch, ktoré budeme organizovať ešte v tomto školskom roku. Ďakujem.